Vážená pani vychovateľka, milí naši rodičia, vítame vás na našej vianočnej besiedke. Ak sa vám bude niečo páčiť, môžete nám zatlieskať. Padá snežík, poľahúčky, pozakrýva polialučky, padá deťom na líca, budeže to sanica. Celý kraj na bielo svieti, príď Mikuláš, prosia deti. Chytro sa daj na sane, v školičke ťa čakáme. Ukážeme ti, čo vieme, rozprávočky rozpovieme. Prednesieme pekný verš, nakreslíme, čo len chceš. Nič tu za to, že sme mali, statočne sme pracovali. Ponáhľaj sa, Mikuláš, ponáhľaj sa medzi nás. V teplej izbe stromček stojí, vyzdobený, skrášlený. Kto tú izbu v dnešný večer na rozprávku premení? Zmenili ju radosť, láska, krásny, milý radosť čas. Rozžiarili všetko dobré, všetko pekné, čo je v nás. Letí veľký mrak a v ňom sedí snehuliak. Zasneží nám ulicu aj vianočnú tržnicu. Príďte si nám nakúpiť na Vianoce, čo má byť. Sakra, stromček, nech sa páči, pre všetkých náš tovar stačí. Čo vidíte, to je kaďa, v nej sa 4 kapry vadia. Počujete? Šu, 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 vadia sa tam ovčky. Hádajú sa ako hlúpi, že nevedia, kto ich kúpi. Kúpte si 3 dolane a mne jeden zostane. Kúpinku pod obru zdajte, šťastný, zdravý ostávajte. Ja si kapra kúpim rád, bude to môj kamarát. Pustím ho ja do vaničky, to je radosť mojej taničky. Kúpte si sušené hríby, pretože nemajú chyby. Do kapusty si ich dajte, nad vôňou sa rozplývajte. Kúpte si sušené slivy, kto ich je, nebude krivý. Kúpte si jablčka sušené, zdravé sú, máme to zistené. K tomu kokos, ananás, najlepší je len od nás. Kúpim si jablčka a líby, chutné sú, nemajú chyby. A ja si poprosím do vrecúška, chutí mi sušené jablčko i hra. Ja mám v súde sa zrak malý, čo polievku chutnú spraví. Tam je dobré kapustnice, chutí všetkým prevelice, je to zazve kyslý. Po ktorom to myslí, už mi z neho ubúda, pozrite sa do súda, v kapuste je sila, kúpte si 2 kila. Kúpte na sviatky, krehké, chutné oblátky, výborné sú, verte mi, ich chuť každý ocení. Na vianočnom vašom stole nesmú chýbať práve moje. Vezmite aj trubičky pre tie svoje detičky, na tanierky, veď ich dajte, nech sa páči, ochutnajte. Kúpte si mrkvu, nech sa páči, s nejakom na ňu páčik. Mrgia, mrkví. Nakúpte si mrkvy, dám sladkú mrkvičku aj pre dceru Aničku. Veľký sa chutné dočka, od mrkvy sú zdravé očká. Kúpim si vás mrkvičku pre moju dcerku Aničku. Mrkvička nás láka, dobrá aj pre snehuliaka. Haló, predávam ovocie, v ktorom je vitamín C. To je ten vitamín známy, čo kúpujú deťom mami. Vedia, že sa do kočka súval kúsok slniečka. Mám tu figy, banány, pomaranče. Vidíme. Dobre. Olivy. Všetko máte. Aj citrónik dočiaľ, čo mám úsmev z krví. Ja si prosím jablčka, aby som mala červené líčka. Sa páči? Predávam jemné dielko, čistý vzduch, objatý tenkým skielkom, zvoniace zvončeky, guľky, páva, čo s farbeným krídlom máva. Kúpte si moje
svoje ozdobí, každá z nich stromček ozdobí. Kúpte si aj guľu pestru, potešite jednu svoju sestru. Kúpim si ja pekný zvonček a zavesím na konáček. Kúpim si ja guľu pestru a poteším svoju sestru. Na tenkom drôtiku svetlo prská, regové svetielko zlato láska, prskavka nikdy nie je mrzká, zlatými vláskami prsk, prsk, prská. Kúpte si deti na smečok, máte šťastný nový rok a ďalšiu prskavú paličku zaveste na vašu jedličku. Každá z nich predsa sa dočká, rozžiari aj vaše očká. Trošku medu, trošku múky, šikovné sú moje ruky, medovníky sladké mám. Práve vám ich ponúkam, voňavé sú ako med, kúpte, lebo zmiznú hneď. Mám tu zvonček koníčka, potešia aj hviezdička, bavou či orieškom rozvoňajú celý dom. Sem sa ľudia, pozrite sa, mám tu pre vás kúsok lesa, to majú lišnatú vôňu, nepopíchajte sa o ňu. Kúpte si stromček lesnú chvíľu, pre vianočnú krásnu chvíľu. Pre všetkých mám stromov dosť, smreky jedne pre radosť. Prosím si ja tento stromček, nech ozdobí ten môj